dneska je pred Kristom, aj tu sami človek. Ale vy ste sa rozhodli, aby ste dostali ten dážď, ten taký zavlažujúci dážď, ktorý vašu lásku teraz tak ako zušľachtí, zúrodní, požehná. A z tej vašej lásky vyjdu potom vaša láska, ktorú ste už dlhšie, ako dlhšie s vami tá láska trvá, že je tam aj tá úprimnosť, že je tam aj už aj dôvera. Lebo manželstvo stojí na láske a dôvere. Manželstvo nestojí na nevere, manželstvo nestojí na nedôvere, na klamstve, na rozpustenosti. Keď sa tak na vás pozerám, Simonka, Fera, jem si unavený efer, tak myslím, že hej, motýlik tak, že neslyšel s tým grvo. Tak to sa patril. Lebo prídu ešte aj ťažšie chvíle, kde treba vydržať. Keď toto nevydrží, že Simonka, budeš horúco. Áno, horúco, je to tak. Ale musíme, lebo prídu aj chvíle ťažké, aj vtedy musíme vydržať v manželstve. A nie robiť si halabala z manželstva. To nie je halabala. Nájdete si priateľov, nových priateľov, niektorí si hľadajú a zakladajú. A potom ich čaká katastrofa. Tam vždy, keď si menia už statusy meniť, tak potom na konci je katastrofa. Tam nie je radosť. Tak teraz som našla lásku, teraz som našiel lásku. Nie, tam na konci je katastrofa. Tam bude veľký problém. Isté mi dáte za pravdu, tá nech je Boh dá ľahkú zem, tú českú spievačku. Váši. Koľko mala milicu? Koľko lásky mala? A každý ju zneužil. Bol mi jej ľud. Raz moci dávali jej program a taký dialog som viedli. Ona to tak pekne rozprávala. A bolo cítiť, že chce mať pri sebe človeka, ktorého miluje a ktorý aj on ju miluje. A je úplnú lásku. Neklamstvo. Mnohí muži ju zneužívali. Až nakoniec tragicky zomrela. Preto vám hovorím, že ak chceme žiť v neistote, chceme žiť v nečistote, tak tam nás bude čakať problém. Nemyslíte, že teraz vám bude fakt tak dobre, že môžete, tak tam, že to nič bude. Čakajte, príde. To zlo príde, to tá krivda musí byť vytrestána, pravdu. Musí. To už je tá Božia moc, Pán Boh nás nechce trestať, Boh nás chce žehnať. A jak my sme rozpustení, či sme slobodní, ženatí, vydaté, to každý má určitý záväzok pred Bohom. Žiť v čistote, v láske a v obernosti Bohu a ľuďom. To je nemožné tak, že to aj s Pánom Bohom niektorí takíto ľudia, že tak. Raz sa modlí, raz sa modlí. Raz príde na omšu, raz nepríde na omšu. A tak šelia, lebo je neverný voči Bohu. Tak pôjde na Čechy, pôjde niekde, už len ide bývať, kde býva v Hanušovciach, už do kostola nechodí. A tam sa ukázalo, že jej viera, alebo jeho viera, láska k Bohu nebola čistá, nebola úprimná. Ak muž ženu opustí, alebo žena muža opustí, a pred niekoľkými rokmi prisahali si, tak tam bola čistota. Zamyslíme sa, drahí bratia a sestry, tam nebola úprimnosť. To bolo len telo telesné, telesná príťažlivosť, ale nebola čistá láska. Čistá láska je psychologická. Aj veľmi Simonko, pozeraj sa na mňa, aj ty, Ferko.
Počúvaj, vám nič nedávam. Teraz vy ste tu najdôležitejší a nie je tam tu. Oči. Ferotor, ktorý ti poslal na svátku, pýtam sa, kde sú? Kde sú? To je aký výsledný. Jak sa budeme sanovať? Jak sa budete sanovať po niektorí? Odkážte nám tu. Jak sa budete sanovať? To tak, oni sa veľmi majú rádi. Ešte radšej majú seba ako Boha. Lebo oni odpadnú potom. Im sa niečo bude robiť zle. To nie je tak. Pane Ježiš hovorí, kto chce ísť za mnou, nech vezme svoj kríž. Teraz máme kríž ten, toto srnko. Tak beriem ho a idem. Oni genili učke sú, nemajú úctu, hoci voči hostiteľovi. Jednemu aj druhému. Toto je úcta. Ak ste si všimli, toto je prejav úcty. Spane tam raz, niekde bolo na svadbe. A prišli, nie sa mušili, niektorí sa mušili, ale aj z inej dediny. Oni mi prišli rovno do sály. Hostiteľ sa pohneval a hral pravdu. Na jedinie môžeme volať o cipo. A babka nie. Žiňku si ferku, preto neberieš, že iba ti bude váriť. Simonka, si neberieš Ferka, že nebude mákať. Vy si má ženu prvnky. Lebo toto je treba, ale to nie je najpodstatnejšie. Viete, koľko mnohí majú ľudí peniazy? A život. Neberieš. Niekedy skromnejšie je viac. Lebo život stojí na láske. Ak sa budete naozaj milovať, svieti, ti svietiť tým druhým. Každý z nás pozná Otca, Ferka, Kurátor. Tiež vieme, že toto je ten Kurátor. Ti povieš meno Berti a už sa ti tam ukáže, že kto to je. Jedne volajú Ferka, my volajú Berti. Povieš Jožko, už vieš, že to tu nie je Jožko. Jožko, poďme, čo to robíme na slovenskej ulici. Poznáme sa, nie? Oni vedú čistý život, spokojný život. Čistý manželský život. A takéto manželstvo nám treba. Čisté, sveté. Jedno mladé dievča sa ma pýtalo nedávno, neviem, či to nie je, že to môže vstúpiť do manželstva tak, že keď ešte nie som rozhodnutá pred mi a ešte sa necítim tak dobre pripravená, hovorím, nesmieš vstúpiť. Keď nie si na to pripravená, nesmieš vstúpiť. Napríklad sa priprav, a keď už budeš cítiť, že naozaj máte byť a chcete byť spolu každý deň, nie že sa cudujete, ale chcete byť vždy spolu, celý čas, celý život. A už nie len na 50, ale na 100. Až do konca života. Takže, vy ste sa rozhodnuli, bude otázka, Ferko, že či ste rozhodnutí. Tak ako som minulý týždeň pochválil Lukáša, tak môžem tu kľudne povedať aj o vás. Že taký spokojný. Taký som sa na vás z toho sede som na vás pozeral, spokojný, Simonka taká spokojná, Ferko taký spokojný. Dáte mi všetci za pravdu, ešte neubližili nikomu. Čo o mnohí nemôžem povedať, že majú veľké aj jazyky, majú také, tie včera, také, tak, vedia sa brániť. Myslel si, že to veľmi pekné, lebo vedia sa vyjadrovať, hej. A čo o Simonke, keď tiché spokojné, len sa pekne usmieva, to je dobré znamenie, že sa usmievaš. Lebo v svojej tváre vychádza dobrota. Naozaj, to ti hovorím tu z čistého srdca, Simonka, že z tvojej tváre vychádza dobrota. Tak spomeň, to my
by sa s manželkou o tom správne, že by si mu byť také spokojnúčky, dievčatko. Tak je dobre. Ďakujem Bohu, že si tak. A že si bol ešte lepšie. Mám ťa rád? Ďakujem si. A teba teda. Kto tak, aký by byli nimi to rozhovorili, Bohu tak, tak pomáhajú správa, tak, tak si dá, hej. Ale ja myslím, že on rozmýšľa predtým, keď mi niečo chce spovedať, tak, tak uvaženie a potom mi povie, hej, ale to je typický fér. Typický je, že on tak a povie, aj taký dobrý chlapec, lebo má dobrého otca. Takže, budeme sa spolu tešiť, chvíľočku. Neponáhľajte sa ešte do sály, lebo tam, kde mám bolicov, tu je troška tak príjemnejšie, lepšie, takže troška vás tady natiahnem. Takže o chvíľočku uzavrite manželku. Boh vstúpi do vašej života. A stále si pripomente, Ježiš je medzi nami. Ježiš je s nami. Aj v radostiach, aj keď prídu bolesti, aj bolesti. Zástupcov církev a církevných obcov sviatosti spečatí vašu hlasu. Preto sa vás predvom a církev pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. František a Simona, ste rozhodnutí žiť úprimnej láske vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás. Pred Bohom a cíkom ste ochotní z láskou prijať deti ako dar Boží a vychovať ich podľa Kristovho evanjelia a podľa zákonu jeho cirkvi? Áno. Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatosti manželský zväzok, podajte si ruku. A pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. František, berieš si Simonu za svoju manželku? Beriem. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že jej budeš verným manželom a že ju nikdy neopustíš, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ju budeš milovať a ctiť po všetkých dní svojho života. Sľubujem. Simona, berieš si Františka za svojho manžela? Verím. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že mu budeš vernou manželkou a že ho nikdy neopustíš, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. A ja mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatosné manželstvo a požehnávam. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh spojil, človek ich nerozlučuje. Pane, požehnaj tieto krstiny. Žehnáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovali neporušenú vernosť a plnili Tvoju vôľu, zotrvali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Milí novomanželi, a teraz písalo potvrdie, čo ste si navzájom sľúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomôže. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomôže. Simona, prijmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Prámčiže, prími tento prsteň a oznám moje lásky a vernosti pre mňa Otca i Syna i Ducha Svätého. Yeah.
ktorí v živote šťastní a spoločným úsilím, aby získali šťastie večné, prosme Pána, aby pamätali na lásku a starostlivosť svojich rodičov a stali sa aj sami dobrými a kresťanskými rodičmi, prosme Pána, aby v našej farnosti a v celej cirkvi boli vždy dokonalejšie manželstva a svätejšie rodiny, prosme Pána, aby sa pokoj a bratská láska šírila v našich obciach a v štátoch a po celej zemi, prosme Pána, Svätý Otče, Tvorca celého sveta, Ty si muža a ženu stvoril na svoj obraz a jej zvedoci zahrnú svojim požehnaním. Pokorne ťa prosíme za túto novú manželku, ktorá sa dnes sviatosti manželskom spája so svojím mužom, aby si ju štedro požehnal. Tvoje požehnanie nech zostupí aj na jej manžela, aby sa v manželstve vzájomne uberovali láskou a jej deťami boli ozdobou rodiny a obohatením cirkvi. V radosti a nech ťa chváli a všetci nech ťa hľadajú, v námahách nech majú úteku, že si s nimi a že im chceš pomôcť. V trapeniach nech cítia, že stojíš pri nich a chceš im ich zmierniť. Nech sa zúčastňujú na bohoslužbách cirkvi a vo svete nech svedčia o tebe. Po šťastnej starobe nech sa stretnú so svojimi drahými v nebeskom kráľovstve skrze Krista nášho Pána. Ošiel od ľudskej a dokonci vás toho a všetko zdravím.